Teraz sa naučím, ako využívať story ako sekvencie, ktoré vedú človeka krok po kroku od zamyslenia až po záujem. Vysvetlím ti, ako dokážeš využívať psychológiu v príbehoch. Sekvencie sú vlastne stories, ktoré dávaš postupne za sebou. Máš prvú, druhú, tretiu, štvrtú, piatú, niekedy ich môže byť kľudne viacej, záleží od toho, koľko obsahu dávaš. Hook, klasika, zachytíš pozornosť, ide prvý. Následne dáš kontext, kde vysvetlíš, o čom rozprávaš, aby človek, na ktorého rozprávaš, to vedel pochopiť, aby vedel, o čom hovoríš. Ide druhý. Následne dáš hodnotu, kde človeku dáš nejaké riešenie alebo donútiš ho prehodnotiť, ako vec vnímal doteraz. Vec, o ktorej hovoríš. Následne dodáš nejaký proof, kde je vidno, že to, čo hovoríš, má zmysel. A taktiež toto si prečítaj, stopni si video. No a následne CTA, Call to Action, ktorý sa dáva, ale nemusí, záleží od toho, aký príbeh robíš. Vysvetlím ti to na týchto sekvenciách. V prvej časti zdôrazňujem pain pointy a vytváram zvedavosť, vysvetľujem, o čo sa jedná. V druhej časti zvýrazňujem to, ako človek to má robiť správne, dávam mu riešenie, budujem dôveru a autoritu. Čo to znamená? Môjim cieľom je v prvej storke vytvoriť zvedavosť a zasiahnuť pain point. Následne dám vysvetlenie, znovu dám vysvetlenie podľa toho, aká je dlhá tá storka. Následne dám prehodnotenie a dám riešenie. Človeka donútim k tomu, aby prehodnotil to, ako vnímal veci predtým a to, ako ich bude vnímať teraz. Dám mu riešenie, znovu dám riešenie, pretože príbeh bol dlhší, takže dám 3 stories. Kľudne by si to vedel obchať do 3-4. Záleží od toho, čo dávaš. No a následne, keďže mu dáš riešenie na jeho problém, tak zbudíš u neho dôveru, viac ti bude veriť a taktiež ťa bude brať aj ako autoritu. Teraz si vysvetlím, prečo som to nedal všetko do jednej story a dal som to do 3. Keď si kúkneš storku, ktorú si pozrieš skôr? Túto alebo túto? Pretože ja si myslím, že skôr si pozrieš túto. A možno už chápeš, čo chcem povedať. Keď dávaš stories, myslí za toho človeka. Premýšľaj v jeho hlave, ako funguje. Či by si pozrel niečo, kde je proste veľa obsahu. Vo výsledku ten obsah si aj tak proste pozrie, lebo ho k tomu donútiš. Ale psychológia proste sama o sebe hovorí, že menej je niekedy viac. A to platí v tomto príklade, kedy ukážeš mu po troške každú vec, ktorú chceš a vo výsledku pochopí celý kontext. A takto musíš fungovať v story sekvenciách. Nemôžeš dať všetko naraz, dávaš to postupne, aby to ten človek chápal, pretože ľahšie sa to číta, je to lepšie. Ukážem ti tento príklad, ktorý kľudne si môžeš pozrieť, môžeš si ho stopnúť. Ukážem ti to takto, kľudne si to stopni a ukážem ti to aj takto, kľudne si to stopni. A teraz si vysvetlím, ako som to využil tu. Vytvoril som zvedavosť, zasiahol som pain point. Zvedavosť som vytvoril tým, že hard work je menej ako smart work. Človek sa zamyslí, ako to myslím a či vôbec hovorím to, čo je pravda, aby mi to mohol vyvrátiť. Vytvorím v ňom zvedavosť, no a zasiahnem pain point, ktorý je tu. Nesprávny typ obsahu. Človek robí proste nesprávny typ obsahu, respektíve tu hovorím ku coachom. Robíš obsah, ale nemáš lídy. To je to, čo jeho donúti k tomu, aby pozeral ďalej. Takže mám jeho pozornosť. Následne ide vysvetlenie, kde mu vysvetlím postupne to, čo myslím, na čo narážam, čo robil zle doteraz a taktiež donútim ho k tomu, aby to prehodnotil. Následne znovu dávam postupne obsah a donútim ho k tomu, aby to znovu prehodnotil a následne sa človek nad tým zamyslí a ja mu dám riešenie a zbudím v ňom dôveryhodnosť a znovu autoritu. Dôveryhodnosť, autorita, riešenie. A je to jednoduché. Toto sa nauč a implementuj to do svojich príbehov, do svojho podnikania, do svojich stories a vravím ti, že budeš prekvapený z výsledku. Ak ťa zaujíma viac, kľudne sleduj môj YouTube, kde dávam videá, ako dokážeš tieto veci využiť v praxi. Taktiež sleduj môj Instagram, poprípadne mi môžeš napísať, ak by si mal záujem a ak by si chcel odo mňa, aby som implementoval tieto nástroje, ktoré dávam na YouTube pre tvoj biznis.